Dnes sme si pre vás pripravili halloweenský špeciál s experimentami, ktoré si ľahko zrealizujete aj vo vašom školskom laboratóriu. Dnes trošku nahliadneme aj do tajomstiev filmového priemyslu. Nie všetky efekty sú vytvárané až v postprocese. Za niektorými z nich sa skrýva čaro chémie. V skutočnosti ide len o reakciu dvoch chemikálií. Tiokianatanu draselného a chloridu železitého. Z pomôcok budeme potrebovať dve menšie kadičky, nôž a handričku. Z chemikálií budeme potrebovať tiokianatan draselný a chlorid železitý. Do prvej kadičky si zarobíme roztok tiokianatanu draselného a do druhej chloridu železitého. Handričku namočíme do roztoku tiokianatanu draselného a vydezinfikujeme ňou ruku. I keď v skutočnosti vhodnou dezinfekciou nie je, ani nesmie byť použitý v blízkosti poranenej kože. Teraz ponoríme nôž do roztoku chloridu železitého a prejdeme jeho neostrou stranou po ruke. A máme tu efekt falošného krvácania. Princíp experimentu. Tiokianatan draselný reaguje s chloridom železitým za vzniku komplexu tiokianatanu železitého. Tento výsledný komplex je krvavej farby. Na tento halloweenský špeciál sme si prizvali aj našich kamošov. Sice môžu na prvý pohľad pôsobiť odstrašujúco a nebezpečne, no nie je tomu tak. Tu môžeme vidieť známe príšerky z Harryho Pottera, i keď ide v skutočnosti o amblypigy, pavúkovce, príbuzné škorpiónom. Žijú prevažne v tropických oblastiach a na Slovensku sa nevyskytujú. Hoci môžu pôsobiť strašidelne, no nie sú pre človeka nebezpečné. Nemajú totiž žiadnu jedovú žľazu a v sebeobrane volia únik do bezpečia. Prizvali sme si na ukážku aj našich svietiacich škorpiónov. No prečo vlastne svietia? Kutikula škorpiónov odráža dopadajúce UV svetlo vo viditeľnom spektre. Preto škorpióny pod UV lampou vyžarujú svetlo fluorescenciou, i keď doposiaľ nie je úplne známe, prečo je tomu tak. Existuje však niekoľko hypotéz. Jedna z nich tvrdí, že škorpióny tak dokážu detegovať UV svetlo tvorené splnom mesiaca a schovať sa v tom čase do úkrytu pred predátormi. Ďalšou hypotézou je to, že v období silúru, kedy škorpióny vznikli, nebola ozónová vrstva, ktorá by ich chránila pred nebezpečnými zložkami UV žiarenia. A tento jav vznikol ako ochrana pred poškodením ich tela. A táto adaptácia im zostala až dodnes. Posledným experimentom je strašidelná tekvica. Na tento experiment potrebujeme len vyrezanú tekvicu, porcelánovú misku, vriacu vodu a tekutý dusík. Tekutý dusík má veľmi nízku teplotu, minus 196 stupňov Celzia, a preto je potrebné s ním pracovať opatrne. Svoje uplatnenie má najmä v medicíne, pri liečbe kožných chorôb a pri uskladňovaní biologického materiálu. My ho dnes použijeme na pútavý dymiaci experiment. A tu je postup. Do vyrezanej tekvice vložíme porcelánovú misku, v našom prípade mažiar, a vlejeme doň vriacu vodu. Následne nalejeme tekutý dusík a pozorujeme vznikajúcu paru, ktorá sa taktiež používa v mnohých strašidelných efektoch. Princípom je to, že sa tekutý dusík po naliati do vody okamžite odparuje a strháva so sebou množstvo vodnej pary, čo výsledne vytvorí hmlu. S tekutým dusíkom si vieme užiť veľa zábavy, napríklad pri zmrhazovaní predmetov, ktoré stuhnú natoľko, že ich dokážeme rozbíjať kladivom.
We'll be right back.